Tak vás zdravím, ľudia, pri začiatku možno novej série, respektíve ja ani neviem, či vlastne hru Greyzone, ktorú vidíte tu, budeme hrať v novej, úplne novej sérii, pretože je to taký špeciálny prípad, čo som si... Máme veľa sérií na kanále, teda mám, ak ste náhodou noví na kanále, ja som Charlie, vášnivý gamer a chcem hrať hry a chcem, aby sme to zdieľali spolu, ak ste tiež vášniví hráči. Toto je dosť zaujímavý špeciálny prípad, špeciálne video pre mňa, preto, lebo chcem ho natočiť, ospravedlňujem sa, nemám to nič predpripravené, idem improvizovane. Greyzone je stratégia s RPG prvkami, ktorá len vyšla, no pre mňa včera, 30. apríla. A výnimočná je v tom, že to je slovenská hra, slovenská tvorba, ako vidíte, znalci jazyka, máme tu slovenský preklad, máme aj český a je to od slovenského štúdia Eastworks, teda z Košíc na východe Slovenska a vždy na svojom kanále by som rád prezentoval aj nejakú slovensko-českú tvorbu najviac, lebo našich hier je menej, hlavne takých, čo by sa presadili vo svete. Naposledy taký najväčší príklad je asi Kingdom Come Deliverance z Česka. A prípadne, ak rátate aj Polsko do takého našho úseku, tak Zaklinač 3 samozrejme od polského štúdia CD Projekt Red. Ale, čo je také špeciálne na Greyzone je, že to je v predbežnom vývoji na Steame. Možno vám sme hodím obrázok priamo z tej stránky, aby ste videli. Dám vám aj odkaz do popisu videa, kde nájdete hru. Je v predbežnom vývoji za približne 13 eur a vyzerá celkom zaujímavé, čo som videl trailery. Hru som ešte nehral, takže to bude first feel a želám proste našim vývojárom, aby sa im darilo a aby s tým zažili úspech, aj keď je to predbežný vývoj. Čo je celkom možno výhodná kúpa, ak tá hra má potenciál, pretože cena sa bude zvyšovať o týždeň na 20 eur. A neskôr ešte s pribúdajúcim obsahom by mala ešte viac sa cena zrásť, čo som pochopil, takže ak to bude stať za to, tak uvidíme, či sa to tak sa to oplatí kúpiť teraz a podporiť ich v tomto štádiu vývoja. Ja som si kúpil rovno aj soundtrack, ktorý tam bol za 2 eurá, lebo sa mi páčil. Ako je taký lacný, tak viete, prečo by som to nepodporil slovenské štúdio. Ale nechcem zdržovať, chcem, aby sme sa posledili do hry. Toto video, no, ako som už povedal, neviem, či to bude séria. Urobíme si také dlhšie video, keďže je to predbežný vývoj. A ak nás to zaujme, vás aj mňa, tak možno si dáme aj tie, možno asi zvyšné levely, ja neviem, čo je toto. Neviem, či sú to samostatné misie. Ale to uvidíme. Viete čo, nezdržiavajme. Poďme sa na to pozrieť. Berte do úvahy, že to je early access, teda predbežný vývoj. Chyby tu budú. Je možné, že na nejaké nenarazíme. Ale chcem hlavne tým novým divákom a hlavne aj pravidelným divákom len tak naznačiť, že je tu nejaká slovenská hra, čo by ste ju nechceli podporiť. Ale to uvidíme, až keď si zahráme. Poďme na to. Dáme si strednú obťažnosť. A ak tu bude nejaké intro, tak si ho vychutnajte. Mne sa páči takéto tie arty. Zasadenie, čo som pochopil, sme nejaký otrok, ktorý sa vzbúri voči pánom v sci-fi zasadení. Takže uvidíme, čo bude, len bolo dosť kecania. OK. Korath, the smallest planet in the Grey Zone, home to just two types of people, union contractors and us, their miners. We never called Korath home. Slaves. That was the first time I heard the word 24 years ago. We're slaves, whispered my father on my first day working in the Tritium mines. He told me never to say the word out loud. The Union mercenaries, keepers as they were known, executed anyone who uttered it, along with anyone who heard. Faster! You can rest all you like when you're dead. Slaves. I fed on it. That day, my father slipped and broke his leg. A keeper rushed in to give him hell. Get up, you lazy cur, or it's the sinner's wall for you. I can't. It's broken. I just stood there in the rain,
watching my injured father whipped by a man no older than I. It is then that I snapped. The next thing I knew, a rock was in my hand and a voice echoed through the cavern. Only after did I realize it was mine. Say it! We're slaves! Say it! And I crushed the Keeper's skull. I kneeled beside my father and wept. All the anger washed from me like the sluices clearing the caverns. He reached for my hand and placed in it the amulet he always kept around his neck. Villern, they'll kill you. Take this and go. Protect her, and she will protect you. Her? She? Was he losing his mind? I heard another Keeper coming. Father shouted at me in a fury. Go! Take her far away! And he pushed me when I stalled. I used an old sluice to get out of the mine before they raised the alarm and escaped into the woods with the Keepers on my tail, raging and bellowing for revenge. Then I saw her, iridescent blue like the amulet in my hand. She looked at her own arms as if for the first time, and then she looked at me. The shouts of the approaching Keepers woke us both from our wonder. Follow. I can help. For hours, she led me through the wilds, always ahead of the hunters, until we reached some entangled ruins I never knew existed. She stopped before a lofty archway and a strange circle, a portal, perhaps, exploded into life at her command. The ruins shook and threatened to fall. Speechless, I stood in watchful awe, until at last she came to me and said, I don't know who you are, but if I'm alive, then you damn well need to stay that way too. Come. But where? I asked. Does it matter? She was right. Nothing but a slow death on the sinner's wall awaited me here. With a deep breath, I clutched the stone, remembering my father's words, and followed her again. Followed a will that was more than just my own. Okay. Toto intro som videl na stránke obchodu. Takže mňa to neprekvapilo. Can you breathe? What? Yes, I'm fine. Where are we? Looks like a desert. I can see that, but what planet? I don't know. What do you mean, I don't know? You're an AI, isn't it your job to know these things? What makes you think I'm an AI? You're a hologram who can operate interplanetary portals and have a figure that screams male fantasy. I like my figure. I'd like it if you told me how you were living in a blue rock that's been hanging around my dad's neck all his life. Look, I'm as in the dark as you are, okay? I just woke up and saw you. I remembered where the portal was. What else do you remember? Images. People. Can you stop talking to me like a thing? Great. My AI has identity issues. Fine. Now, please, okay, miss, autor už niečo naznačil, že či je to vôbec umelá inteligencia. How am I supposed to know? And I'm not yours. My name is Annika. Oh. Forget it. Okay, Annika. I'll take it from here. You just, I don't know, enjoy the view. I need to find out what's around here. Okay, takže sme asi oficiálne vre. Použi VASD na pohyb kamerou. Použi koliesko misi na približovanie a oddialovanie. Okay. Takže zatiaľ klasika. Dobre, takže Annika nás dostala z toho problému. Wow! Máme doslova minimapu a celkom veľká úroveň na začiatok. Ojojoj. Dobre, ja som sa snažil nastaviť iba v tom menu nastavenia na najlepšie, takže zatiaľ to beží úplne v pohode. Autori ešte ozaj plánujú, čo som pochopil, aj český preklad, český dubbing do hry. Nebude slovenský, ale časom to určite bude dobre, keď tam bude aspoň čeština. To trošku zarazilo pre Kingdom Come Deliverance, okej. Okay. Assault, čože? Útok na oblasť, skrčica. Ej, toto bude ťažké učenie. Kryca. OK. Pri... Aj takto. No dobre. Takže pravým tlačítkom dávame pohyb. Má to byť takáto, ja by som to povedal trošku ako XCOM stratégia, ale nie na ťahy. Takže sa...
Oh. Oh. I think that dog just spotted you. Yep, it's coming. Don't panic. Just show him you're a friend. I'm not sure he wants a new friend. Okay. Who's a good boy? Good boy. Let me help you. Oh. Who's a good boy? Really? What the hell? It's like mutated or something. Let's get on top of that rock first. We can see what we have to deal with down below. Should help. Okay. Valern si trošku slaboch. O, čo to tu je? Sword. Classic. Rezavý meč? Dobre. Á, do pysťuha, to. I'm sure it's just a pack. If we go around them, we should be fine. Je to len svorka. Trust me, will you? Come on. How do you know? Maybe there are even more of them over there. One thing we do know is that there are plenty of them right here. Won't you at least take a look? Okay. Jedna otázka. Načítať, uložiť pozíciu. Okay. Tak si to uložíme. To je super. Je tu teda ukladanie. Sám v púšťavi. Ja som si uvedomil ten názov, ako je to má byť niečo ako púšťava bude akože planéta. OK, OK. Find a good hiding spot. There in the bush, quick. Schovaj sa v krovi, no, stará dobrá klasika. Now move along the wall. Stay low. Ju, asi predpokladám, že nevidia. Aha, fankovia. Predpokladám, že ma takto uvidí, že? OK. Ah! Nejaký lovec. Kto si? Apparently you need a shave and a haircut. I am human. Name's Valern. What are you doing down there? I thought everyone was evacuated. Listen, we have a truckload of explosives about to go boom. We're sailing off the canyon down the road. What? Why? Mutants. And you noticed? They're everywhere. You mean those dogs? No, I mean them. Oh. There's a whole horde between you and the canyon. Armed too, most of them. Go through the old ruins. I'll meet you on the other side. Okay, takže sme sa dostali. Gun for protection. Sorry, mate. This baby's all I've got. Search their bodies. Might find something you can use. I'll go tell the others to hold off on the explosion. But you'd better hurry. We can't let those bastards through the canyon. Okay. Don't take offense. I'm sure he's just shy around ethereal blue women. Nobody can see me or hear me but you, Valern. I figured that out pretty early on. Hey. To bolo hnusné, ale ako to som sa ja dovtipil. A rifle. Now we're talking. Whoa there, cowboy. Before you get flicky with the trigger, remember that gunshots will reveal your position. Not something I recommend right now. Open fire. Je, takže takto zabraň, takto... Zober náboje z inventára, okej. Okay. A čo s nimi? Dobre, takže... Damn it, we're going to need to go around them. Through the ruins. Okej. Okej. Takže. A. Ja rozumiem, že tade, ale nechcem, aby ma videli. Tyjo. Počkaj, a tento je nám chrbtom, alebo môžeme ísť? Oh. Tade. Je zaujímavé vidieť celú lovenčinu v nejakej hre. OK, tu vidíme...
Oh. Teraz neviem, ako ma nevideli. They saw you. Run. Run. They're all after you. Run through that canyon. I'll slow them down. Oh. Takže asi ma mali už vidieť, že? Sofra. Stay where you are. Somebody will be with you shortly. Okay. I'm gonna turn off my projection so you don't weird them out looking at me. I'm not looking at you. And how do I get back in touch with you? I'm still here, dum-dum, just you can't see me. Here they come. Don't screw this up. Okay. Nice work, Sonny. You're handy in a fight. Who are you? Valern. Thanks for saving my ass back there. Ah, you just won me 100. We're quits. I don't see any uniform, but I gotta ask. You ain't one of them union smegs, are ya? Come clean, son. I'll find out one way or another. Boli sme otrok. I'm not with them. Good. Nice. Now who the goddamn hell are ya? Let's dial down the life stories till we know we can trust him, yeah? I'm just a traveler who... Hold it right there. This tale you're starting better be true. Okay. Povedz mu pravdu. Yeah, maybe telling the truth isn't such a bad idea after all. I was a union slave. I killed a guard and escaped. Why didn't you say so? Welcome aboard. It's your lucky day. We are from Rab, over the way. Only non-union town on the whole planet. Let's see if the mayor won't take you in. We need every fist, boot, and trigger finger we can get. Okay. Damn mutants. Damn mutants. How do I get there? Come with me, Sonny. It's sealed. No way them mutants are getting You can't just go there on your own, Sonny. There'll be mutants on the road. Can you shoot? Yeah. Good. Over there's our camp. Go see a medic, get yourself armed up, too. And come back and find me. I'll see about getting you to Rab as soon as I can. Okay. Takže... Čirou náhodou sme stretli slobodných ľudí, čo nie sú... s úniou. Úniou otrokárov, alebo čo to bolo? Keepery, chovatelia. Medic ťa ošetri. Breg said you could take a look at it. I am looking at it and... Yeah, that's ugly. Some treatment, perhaps, doctor? Here, take this med kit. You'll be all right. Zober si lekárničku a budeš v poriadku. Okej. Okay. Okej, okay, akože čo pozerám zatiaľ? No. Dá sa tu nejako... otáčať mapa. Automaticky zobrazovať ukrytý. Zamknutie myši a obrazovky to nie. A je tu inventár na ičku. Aj tak, že to je tu uprostred dole, jasné. Strieľať na miesto, nestrieľať. Ej, nie je tu otáčanie obrazovky. To by sa hodilo, aby sme si mohli pozrieť detaily. Ale akože vyzerá to pekne, na pohľad. Nevidím ani žiadne výrazné záseky. A sme na plynulých momentálne... 50 až 60 FPS, takže to vôbec nie je zlé. Na to, že to je Early Access. Samozrejme. If we don't get word to Rab, they won't send trucks to get us. Now, I need two men to join Valor here. Come on, Lucas, say your number. 1, 2, 3. 1. Congratulations, you're the first volunteer. Kareem. But this is clearly a... Number 3. Right, you're in this too. Myslím si, že pán Breg už mal vybrať tých dobrovoľníkov, že? There'll be mutants on the road, no doubt about it. You'll need to work together as a team if you're going to make it. Get to Rab in a hurry. Say we need those trucks ASAP. And tell Mab that he owes me 100. The mission was a success. But we need immediate evac. Good luck, lads, and if you die, I'll kill ya! Keď zomriete, tak vás zabijem? Naozaj? OK, takticky... OK, takže takto im dávame muníciu. I know of a stash nearby. Should we go get it?
OK, môžem si označiť každého samostatne. Valern, ty, super. Útočný žoldnier, prečo nepreložili, že žoldnier, útočný žoldnier, mohli pokojne. Ale akože to nie je. Musíte brať do úvahy, že toto nebude trojačkový titul. Je to... OK. No má to byť taktická stratégia, takže... Momentálne asi netreba nejakú taktiku. Určite momentálne netreba žiadnu ohromnú taktiku do tejto hry. Ale som zvedavý, ako to bude fungovať. Zásoby munície, OK. A kadiaľ to máme ísť? Aj. Tá mapka, mám pocit, že trošku skresluje. A nie, ja som len blbec, tá druhá farba. OK. Tak, kebyže im dám to nestrieľať, tak sme dosť v keli. Prebíjate sa mi, chlapci, alebo musím vám to dávať, OK. Skrčiť sa na cel... No ja, dáte to skratky, to bude blbé sa učiť. Ťahať telo. Zober mŕtve telo, aby si zmenil jeho pozíciu. To akože bude nejaké plíženie a budeme skúvať strážcov, ktorých sme sa zbavili, že? Mutants in front of you. Why the hell didn't you look out from the top of that rock, like I said? Now stay sharp, stay alive. OK. Takže najprv máme preskúmať terén. Anika, samozrejme múdra ženská, ktoré viete, nehrozí, že zomrie. OK. Tak sa rozhliadneme. There's too many of them, Valen. I really don't think you should open fire. You should be able to sneak by the rock wall again, if you take it nice and slow. OK, tak sa budeme plížiť. Asi môžeme aj strieľať, len asi to dopadne zle nedobre. Tade. To je akože to mesto, alebo čo? Keď sa preťahneš pozdĺž skaly, nemali by vás vidieť. OK. OK, akože zatiaľ také pocity, neviem, aké máte výzry, ale mne sa to zatiaľ celkom páči. Asi mi trošku vyhovuje hra na ťahy, ako je XCOM. Niekedy je to real time. Aha, taktický mod zapauzujeme. OK, môžeme sa obzrieť. Super, to je dobré. Takže, ak, viete, pre real time... To si... A tam sa mám ako dostať, ty mudrc? Tio, to je mudrc. On vie o zásobách. Asi je nejaký čas, kým nás poznajú, že? A čo máme robiť teraz? Máme akože plížiť sa ďalej? Aj asi stačí ísť iba tady auto, že? Po tie zásoby... Treba ísť? Čo myslíte, ľudia? Tu sa ich... Jedá. Toto tu pekne vyskakuje na tej obrazovke. Dobre. Viete čo? Proste poďme. Nepotrebujeme všetky zásoby. A nebudem sa čudovať, ak sa teraz spustí prestrelka. Au. Dobre, chlapci. Kde je tom... Kvíliaci priesmyk? OK. No tu vidím nejaké kšoví. What the hell was that? White Ged. Bastard thing killed Aaron. Was no one luckier at dice than Aaron. Should we hunt it down? Maybe. He's alone, but he moves like lightning with a bolt up its ass. Will be a waste of ammo. Takže teoreticky by sme to... Neviem, ako ma nevidia, neriešim to. Beriem to, že to bolo moje veľké šťastie. Malý balík nábojov. To sa vždy behodí.
Okej. Okay. Jo, tut... Ako je, tí mutanti sú celkovo oslabení, veď to by sme mohli vystrieľať, nie? Jaj. To nám asi nejaké rozkazy na ukryty, okej. Dobre. Viete čo, chlapci? Zachraň kamarátov. If we leave them, they ain't gonna make it. Viete čo? Pomôžeme kamarátom, teda mohli by sme to obísť a zachrániť sa. Ale cítim, že toto je lepšia voľba, pomôcť. Nikdy neviete, ako vám to oplatia. Čo teraz ten spravil? Nemusíte sa skrčiť, nie. Našťastie mutanti sa zdá. That's where we're heading. Join us. Do you have ammo? And grenades. Here. Take it all. Granátik. Ajajajajaj. Daj nejakému hrdinovi granát. OK. A ja si dám jeden. A čo je toto? Ty idú za nami alebo nie? Tio, my už máme normálne družstvo ľudia. Chlapíci. A. Nemuseli ste strieľať. Ak to nebude nutné, tak nechcem strieľať. OK, kde sa tam dostaneme? Pekné prostredie, akože pekne živé. To sa mi páči, že vidíte tu živé tvory. Vedlejší biel... Jaj, to bolo lovenie hen toho tvora? Keep an eye on those geds on the hill. They spot you walking alone, your dog chew. Som psie žrádlo, ďakujem. Ďakujem, Anika. Udivuje vás niekedy ľudia to, ako to, že v takéto kšoví, krovie, krík vás zakrie? Akože je to hra, samozrejme. OK. Dobre. Kvíliaci priesmík. Cez priesmík. Neviem, či treba sa plížiť. Toto nemusí znamenať, že sú tam mutanti, že to môže byť aj... Dead end. No chance to sneak by. You're gonna have to fight your way through. Ja, akože nedá sa. Aj, pardon ľudia. Dobre, tak do krytu, chlapci. A dobre, tak sa predvedte. A akože náš plán je, že dojdete k nám, čo? Ako funguje lekárnička? Ja aj proste mu dáte a on ju použije, okej. To celkom sa mi páči. Taký systém, že sa o to kvázi nestaráte. Hej. A toto sa mi páči, táto projekcia, kde sa majú kryť. Hoj, chlape. OK, počkaj, ja chcem vyskúšať toto. To je veľmi hezké. Dobre. Má granát, ako hodím granát? Hej, ako... na G-čku, keď má granát, okej. Tak, predved sa. Dúfam, že to... akože bol to celkom pekný efekt. Dobre, chlapci, už sa tam blížime. Aj, takéto efekty ozvučenia sa mi vždy páčia.
OK. Použiť ťažkú zbraň. Aj takto vy máte rozdelené zbrane, OK. To je obchodník. Valern má útočnú pušku, alebo môžeme dať meč. A tento má gulomet. Dobre, na háčku je, že nestrieľať. Nebudeme zbytočne... Sami mutanti? A čo je tady? Tam vidím nejaké šutre. OK. Chuj, čo to je? Veľká lekárňa... No vidím, že nepreložili úplne všetko. To možno ešte spravia. OK. Kam zdrháš? OK, budem sa musieť naučiť, že... Viete čo, chlapci, berte muníciu a zdrháme. Alebo čo to tam je? OK. OK, nejdu za nami. Open fire. Ne, nestrieľaj. Už by mohlo byť niekde to mesto, že? A nemáte všetci byť skrčení? Oh. To po nás. Cover now. Open fire. Look, that must be Rab. We're almost there. Oh. Teraz neviem, prečo nestrieľajú. OK, takže môžeme takto porozdeľovať nejaké rozkazy. OK, hodí granát. O nie. OK, toto je nevýhoda, že to neviem hrať ešte. Hej, ale takáto palba. OK, proste tam prebehnime. Previc sa tam schováva na kopci. Gulomečík jeden. A nedá mi pokoj. Čo je toto? Malý balík nábojov, na čo? Možno taký problém je zatiaľ, čo vidím, ale to je možno len moja chyba. Možno niekedy nie je jasne vidieť, kto sa plíži, ak to nie. OK. Sme tu v bezpečí. Ó, super. Prečo vyzeráš ako Thanos? To si robíte srandu. Granátik. Chlapci. Strieľajte. OK, bude si treba navyknúť, či... Tio, to je tvrďák tento tu dole. Alebo je to momentálne príbehová postava, ktorá... Nemôže zomrieť, ale hádže po mne granáty veľmi ochotne. No tak. OK. No tak. Chlapci, ustrieľaj ho. Útok na oblasť, no. Oh.
Už ich neovládame, sranda. Ja som totálne na prte so životom. OK, to bude veselé. Sme v meste. Očividne sme v meste. Tak, toto je hezké. The twin machine guns on top of the wall were hot with death. Until at last, when the smoke cleared from the battlefield, Rab was secure and all but the best of us were still alive. With the carnage still sticky underfoot, I swore fealty to Rab and its people. It wasn't long before Mab put my fealty to the test. Takže predpokladám, že Mab je niečo ako starosta. OK, akože zomrel nám jeden člen toho tímu. To ešte... Nechcem hovoriť, že to je možno chyba hry. Myslím si, že to nie je. Skôr, že som ešte plne nepochopil tie mechaniky. Ale to je zmysel toho first build prechodu. Dajme si ešte začiatok ďalšej misie. Uvidíme. Teraz neviem, či sa to načíta, alebo treba ísť do hlavného menu, alebo čo. Asi vidíme príznaky predbežného vývoja. Neviem, čo má byť táto obrazovka. Alebo sa nám to seklo. Haló, rá! OK, ľudia, neviem, čo sa tam hrá seka alebo čo, ale proste vypol som ju na tvrdo cez správcu úloh. Nechcem to hovoriť, že to je chyba hry, pretože je v tom predbežnom vývoji, takže by to bolo nefér očividne ešte súdiť hru takto. Ale pozrieme sa ešte na začiatok ďalšej misie. A uvidíme, čo sa tam bude diať. Ja som musel ísť cez menu, takže tam bolo niečo ako samovražedná misia. Na overenie našej lojality, čo chápem. Takže... So, okay. About that help you are offering. What's on your mind, Mab? B-Shift haven't returned. If they aren't back by the morning, we need to get them. Could be pinned down somewhere in the desert. You want me to stay back and hold the fort? 5 men on the wall should be enough. It's complicated. I'll tell you more inside. I won't even get 5 men to come on this mission. No one will set foot outside of Rab's walls. Right now, it's just me and you, if you're in. And that's not enough. I can't judge them, okay? Mutants are everywhere, and half the town is down to some cursed fever. So we're gonna have to rescue the sick, too. After we find B-Shift, we need to go to the Union's industrial zone. Should be a med center there. If we can stock up on antidotes. Je tam chyba v preklade, nikde. A tam je niekde. I hope it's enough. I wish we had more men like you here, Valern. Get some rest, alright? Come find me in the morning, I'll keep trying to get men on board. Sleep doesn't come easy after days like this. And gunfire from the walls every few minutes makes it go again in a hurry. Isn't there anywhere peaceful in this damn universe? Oh, rosy fingered dawn. You're up, finally. Now, will you please tell Mab that you made a mistake? Tell him you had a... Ale my ideme, Anika. ...the world literature or something. I promised, okay? Now, where is he? Damn it, Valern. Couldn't you have volunteered for greenhouse detail or something? What's the plan? OK. Takže zbrane nám zostávajú a kvázi... Použiť... Jasné, to asi vypisuje preto, lebo som to zapol ako novú misiu. OK, ľudia. Ale myslím si, že tu si teba uložíme. Samovražedná misia. Otáznik, výkričník samozrejme. To tam vždy musí byť. Dobre. Keď dám koniec, čo sa stane?
Pôjdeme len do menu. OK, ľudia, keď dáte opustiť hru, tak to naozaj znamená opustiť hru. Vypla sa celá hra, tak som to radšej strihol do menu. Skúšal som sa ešte vrátiť do tej hry, či to ide nejako opustiť do hlavné menu. Nechcem teraz kritizovať autory, ale dajte tam prosím vás možnosť odísť do hlavného menu, aj keď samozrejme nie je tu veľa možností. To by bolo na tejto epizóde všetko, akože z hľadiska gameplayového, možno budeme pokračovať a budeme hrať to, čo budeme môcť, ako keď tu vám to môžem ukázať. Toto sú asi jednotlivé misie, ja som možno myslel, že to bude niečo ako kapitoly, ale minul som sa. Takže je tu celkovo ešte 4 ďalšie misie, táto vražedná záchranná misia, nočná návšteva, privec 5 zvedov, posledný plán. A ďalšie misie budú postupne doplňať v rámci predbežného vývoja hry. Malo by ich myslím, že celkovo 25 misií byť. Ale chcem, aby sme si to tak zhodnotili, lebo neviem, či to bude vlastná séria. Ešte vám to aj ukazujem, čo je v nastaveniach. Preset je nízke, neviem prečo. Dal som to na najvyššie a ide mi to bez problémov, ale táto hra vlastne nie je ani na pohľad príliš náročná. Viete, to možno iba nejaké väčšej bitke. Zvuk, dúfam, že zvuk je priateľne pre vás. Hra automaticky ukazuje ukrytý. To je dobré, obťažnosť. Ovládanie sa bude musieť naučiť a hlavne sa bude musieť naučiť celkovo systém tej hry, lebo bude to niečo iné. O, Española! Ha, idioma. Ruština, polština. Ešte keď tam dajú ten český dubbing, tak to bude parádička. Ale zatiaľ musím zase povedať, že tá hra... O. Pekný wallpaper, ak by si niekto chcel spraviť obrázok. Tak zatiaľ tá hra vyzerá zaujímavo. Je vidieť, že to je predbežný vývoj, lebo môže sa zaseknúť a fríznúť, teda zamrznúť, ale hovorím, z hľadiska technického hľadiska nie je férové tú hru hodnotiť. Počkáme si až na plné vydanie. Prešli sme si tú prvú misiu a príbeh, ak to bude nejaký boj proti otrokárom ešte neskôr. Teraz sme na nejakej planéte, predpokladám, že tá púšťava, neviem. V meste Rap. Zatiaľ sme sa asi so starostom, ten map, ten červený Thanos mne ho pripomína a... Dajte prípadne vedieť do komentárov, či sa vám hra páči, ja vám dám do popisu odkazy na hru na Steame, na platforme Steam. Ak by ste mali záujem hru podporiť a slovenských vývojárov, ktorých nie je predsa len veľa a vždy je dobré, keď nejaká hra by prerazila do sveta. Taká slovenská hra, čo si pamätám, je Shadows Awakening, ktorá taká najväčšia do Slovenska, čo prenikla vo svete ako taká tá diablovka. A toto sa mi zatiaľ akože na pohľad páči, ten štýl, je to ten XCOM, ale bez ťahov. Takže uvidíme, ľudia, ďakujem za pozornosť tejto epizódy a ak vás raz zaujala, tak prosím skočte na Steam a podporte autorov. Treba brať, že to je ten predbežný vývoj, takže chyby tam sú. Darmo budete písať nejaké review, že recenziu, že sú tam chyby. S tým sa počíta v tejto verzii. A hlavne teraz, keď je to ešte taká výhodnejšia kúpa a autori vám férovo potom tie ďalšie misie dajú zadarmo, takže bol tam aspoň ten slub, čo som čítal, že nebudú navyše žiadať peniaze. Ja som skúpil aj ten soundtrack, ten sa mi páči. A možno sa uvidíme pri ďalšej sérii, to mi dajte vedieť do videa, či si chcete postupne to prezrieť. Alebo si pozrieme až plnú verziu hry. Uvidíme, zatiaľ nebudem točiť ďalší diel. A uvidím až ohlas na túto epizódu, mala by výjsť. Pre mňa je to zajtra v sobotu 2. mája. Alebo ak ste náhodou z Česka, tak kvietna. Takže... Ja len pre istotu. Netvrdím, že neovládate mesiace, ale sú rozdielne, takže... Ďakujem ešte raz za pozretie. Ak sa vám páčilo, prosím, zanechajte like, komentár a zdieľajte aj video ďalej, prosím. V popise videa máte aj pár odporúčaných kanálov na pozretie ďalších zaujímavých, plus budete tam mať aj tie odkazy na kde sa dá hra zohnať a podobne. Ďakujem, prajem príjemný deň, príjemné hranie, gameri, majte sa.